Mladší žiaci U13 1. BK Michalovce sa cez víkend predstavili na domácej palubovke. V telocvični 7. základnej školy na Krymskej ulici odohrali zápasy proti Kežmarku aj Lučencu. V súťaži skupiny Východ U13 to boli prvé domáce zápasy sezóny. Proti Kežmarku si Orly vypracovali rozhodujúci náskok už v prvom polčase, ktorý udržali až do konca. 1. BK Michalovce, BK Kežmarok 59-33. Naše zábery sú z druhého stretnutia, v ktorom 1. BK nastúpil proti Akapo Lučenec. V prvej štvrtine sa hral vyrovnaný duel, v druhej Michalovčania zabrali a vyhrali ju 19-2. V druhom polčase sa však hra opäť vyrovnala. V priebehu stretnutia sa chlapci zamerali aj na správne postavenie v osobnej obrane a snažili sa preklopiť nácvik z tréningov do reálneho zápasu. Domáci Orly napokon odohrali bojovný výkon a pripísali si aj proti Lučencu ďalšiu výhru 55-31. Aj keď v ich hre bolo vidieť zlepšenie, chlapci musia stále pracovať na komunikácii a koncentrácii počas celého zápasu. Najbližšie sa Michalovčania U13 predstavia na turnaji v Rožňave. Súpermi im budú BKM, Iskra Svit a Rožňavskí Vlci.